Nazdar, Andrej, ideš do sveta? Čau. Čau, čau. No dobre, pokračujeme. Vítam vás na bratislavskej autobusovej stanici Nidy. Začíname tu na príjezd do Holandska, kde ideme vyzdvihnúť dve SL-y. Ide so mnou aj Andrej. Táto epizóda sa volá Janoviny z Európy. Takže ideme odtiaľto do Viedne na vlakovú stanicu, z ktorej ideme nočným vlakom Nightjetom do Amsterdamu, prestup ďalší do Rotterdamu a potom pešo do skladu, kde ideme zobrať dve SL-y. Toto je úplne tie krajiny, ja to vidím, že čo sa deje. No, Ja som z toho taký znechutený. majú tam teraz nejaké zábrany na tých No, trhoch, videl som to, aby že tam auta neušli. títo. No. Autobusár si vymyslel zástavku o 15 minút dlhšiu, než mala byť. Tak teraz musíme bežať. Poďme, dávaj cez červenú. Sme vo Viedni na hlavnej vlakovej stanici. A ešte si chceme kúpiť whisky s kolou. Môžeš. Nachádzame sa vo Viedni na hlavnej stanici. Za 5 minút nám odchádza vlak do Amsterdamu. Nightjet z Pací. Ale stihli sme kúpiť aj Stihli sme kúpiť aj pivko. na ceste. Každý dve. Je tu vlak? Je, pozri. No, toto sú tie drahšie, ale... Ukáž, nakúkneme, jak to vypadá tu. Trochu lepšie, oni majú nejaké šampanské. Nevojbeme ho? Ver. Už toto už je naša sekcia, Central, Amsterdam. Kúkneme. Som zvedavý, či Andrejová žena nachystala bublaninu alebo štrúdlu. Počkaj, som to asi prešvihol. 41, 42. 41, 40, Dole. tu dole sme? No. Andrej si zrovna ustiela. Pivko sme už vypili. Rohlíky zjedli. Medovníky od Dady. Furt tu behajú títo oni, kaskadéri s niečím. Ešte si nabíjačku vyberám, Andrej. Aha, ja teda. Takto si tu dáme veci. Ruksaky, ľudí. Andrej, dostaneš jednu mokrú servítku na sprchu, na prídel. To je od včera. Utri si vajca. Tak momentálne sa nachádzame pred Passau. Ideme 165 km za hodinu. Andrej už drichme, Ešte neúplne. ale ešte kúka Futurámu. Píše, že nie. Že si želá, aby tu bola s ním. A ešte budeme mať policajnú kontrolu v Passau, kde nám pozorú pasy alebo občanské. Prezrú vlak, či tu nemáme afgánskych a sýrskych utečencov. Vyskúšajú, či máme prostatu. Áno, no. A potom pôjdeme spať. Tak sa potom prihlásime z Amsterdamu. Tak, nachádzame sa v Passau. Tu bude nejaká dlhšia prestávka. Policajti nemeckí dobehnú do vlaku a budú všetkých kontrolovať. No je tu ráno, 7:30, dostali sme takéto nemocničné raňajky. Ale žemle asi piekli cez noc vo vagóne, tie sú také dobré, mäkké, čerstvé. Andrej ešte drichme.
No, blížime sa pomaly do Amsterdamu a v tejto bunke spacej je extrémna zima. Tak akurát prelepujeme tieto venty. Uvidíme, či to pomôže. Tu je ďalší pri okne. Takže lepíme. Aby sme boli pripravení aj na budúcu cestu. No a už sa idem do plaviek, lebo pomohlo to. Tak sme v Amsterdame s 50 minútovým meškaním. Ideme do mesta na koláčik. Som zvedavý, jak tady to vyjdeme. Amsterdam Central Station. Andreja som zobral na vychádzku, žena ho pustila, ide si pre auto, ďalšiu SL-u, bude mať najviac Mercedesov v Dolanoch. Takže už budeme mať dve. No. Ideme aj na oné výlet loďkou. Nachádzame sa v amsterdamskom červenom distrikte, ale nevesty ešte nepracujú. Výklady sú pozatvárané. Tak Andrej si kupuje niečo na posilnenie na cestu, aby sa mu lepšie šoferovalo 13 hodín. Vanilkový muffin. Uvidíme, či bude vysmiatý. No, odkedy tu bol Andrej naposledy, tak tu pribudla táto tabuľka, lebo to tu všetko poušťával. Tu na mieste určenia a ideme vyzdvihnúť prvé auto, zlatú SL 500 z roku 98. A konečne sa nachádzame pred skladom ICTL Holland, kde chodia kontajnery z Ameriky. Táto firma ich vykladá, robí špedíciu, preclenie a ideme zobrať zlatú SL. Pozrieme sa, aké tu majú iné skvosty. Buranice z Copartu a z IAA. No, tak sme tu pri tejto krásnej 98-čke R129 SL. Uvidíme, či to naštartuje. Niečo tu prská. Žije. Skretové zámky. To je naštartuje. To sú riadne auta, tie staré Mercedesy. Aj benzín máme, Andrej. Bomba. Toto chce vidieť každý autičkár, jak tu prevážajú autá. Taký klasický, typický stav R129 z Ameriky z južnej časti USA, keď je trochu vyťahaný lak.
a väčšinou bývajú rozpraskané sedačky, ale tu už predchádzajúci majiteľ sedačky vymenil. Lakťovú opierku nie. A samozrejme, že vždycky padá tento headliner, stropnica a tečú zámky strechy. Niekedy sa pošťastí, že sa vymenia 2 a ostatné fungujú, niekedy treba vymeniť všetkých 12, takže je to taká lotéria. Tí ľudia, čo si tie autá chcú nechať, menia väčšinou všetkých 12, aby mali pokoj ďalších 15-20 rokov, takže uvidíme. Ideme do druhého skladu spoločnosti ICTL v Middle Harnesse. Tuto je ďalšia ESL 2001, ktorá má už motor M113. A ideme ju vyzdvihnúť a pokračujeme s 2 autami. Dneska je tu extrémne silná premávka. Tak máme tu ďalšiu veselú 2001. Toto je už motor M113. Asi najlepší mercedesový 8-válec. Je to taký nálezový stav. Treba tu vymeniť predný nárazník a opraviť hydrauliku strechy, ale ideme na tom naspäť na Slovensko, takže uvidíme, ako to bude pokračovať. Keď ne, voláme oťahovku. Tam sú krytky, Andrej, kúkaj. Zase. Padá to, zase. Ja ti to podržím, podri sa, či to tam není aj tie z tých oných prahov. Taká breška tu je. Slonítka, klasika. No, vylámané. A počkaj, s prahou. S prahou vieš tie štvorčoky. Ne. Nevidíš ich tam? Alebo tam za tým meničom. Ne, nevidím. No dobre, púšťam to. Interiér je veľmi slušný. Šoferová sedačka zase klasicky vydratá, ale to sa bude dať spraviť len táto jedna časť. Čierny interiér inak top, rozbité okno, stropnica je dobrá. Uvidíme, koľko piestikov bude nefunkčných. Kto takto opravuje auta? No? Že kto tak opravuje auta? Tak sme sa s Andrejom odmenili po dlhej ceste. Žabacími stehienkami. Žabacími stehienkami, klokanom, krevetkami a inými lakocinkami. Tak takto sme sa teraz dopchali a napchali. Ale medvede sa museli zase nakrmiť. Tuto je náš duct tape tuning. Tak večerný príchod do Nemecka, ani neviem do akého mesta, dali sme len hotel niekde po ceste.
s raňajkami za menej ako 90 €, tak sme tu s takouto červenou vežičkou, jak z Amsterdamu. Sme v neznámom meste, v hoteli. Pozriem sa do mapy. Prezidentský apartmán sme si dali. No, Prémiový hviezdičkový hotel. hotel 303, či izba 303. Jediné, čo nám tu chýba, je z Amsterdamu, taký kamoš. Aha, Čo by nás tu potešil večer. len tu už je otvorené, pozri. Taká mini izba, ale dobre čistá. Konečne sa po týždňu sprchujeme. No, tak je 7:30 ráno a Andrej je zničený. Pokračujeme ďalej, dáme si silné raňajky. Spali sme len 5 hodín, ale keď chceme byť v Dolanoch o 4:00 na party, na zraze Udana, tak to musíme dať. Tak len rýchlo hopšup a ideme. Tak na prednom okne máme takúto krásnu umeleckú rastlinu. Andrej za mňou. Tak už sme konečne v Čechách, niekde pred Chomutovom. Andrej si dal cigaretovú pauzu a hodnotíme cestu. Za 2,5 hodiny by sme mali byť v Pelhřimove. Tam ostane tento zlatý zákusok. A toto čierne sa v ceste predá v Brne.